Jančura, čo by ste chceli odkázať našim konfirmandom, ktorí teraz končia do ich ďalšieho života? No, ja by im doprial, aby nemali taký život, ak my, keď sme prišli v 37. roku, keď sme boli na konfirmáciu. Hneď, ak sme prišli z Podkarpatskej Rusy, boli sme 3 ročníky, tak že nás bolo asi vyše 40 a mali sme po 3 otázky. Učil sa s nami pán farár z Gemera po slovensky, lebo on vtedy sa iba učil. Však Gemery boli Maďari, títo evanjelici maďarskej národnosti, tak on sa učil s nami po slovensky. A chodili sme za mesiac peši raz do Tornály, potom do Ruminiec, do Štrkovca a kade tade. No a terajším konfirmandom prajem, aby bolo najlepšie, aby sa mali dobre a po konfirmácii, aby sa nerozutekali, ale aby sa schádzali tak, ako dakedy by sme sa schádzali ešte v Klenovci. No. Brat Hruška, ako by ste chceli povzbudiť našich konfirmandov, ktorí teraz končia? Tak ja by som nadviazal na brata, čo predo mnou hovoril, že toto, čo sa naučili za 2 roky, myslím, že chodili 2 roky na konfirmačnú prípravu, tak by mali im to vydržať na celý život. Ja by som najšťastnejší človek bol, keby tí naši mladí toto slovo, ktoré dávali pri konfirmačnom sľube, dodržali a viacej netreba im nič k tomu dodávať. To je záväzné na celý život. Opakujem, záväzné na celý život. Ďakujem pekne. Brat farár Rusňák, ako by ste chceli povzbudiť našich konfirmandov, ktorí budú pokračovať už ako dospelí členovia našej cirkvi? Milí konfirmandi, prajem vám v prvom rade Božie požehnanie a múdrosti od Pána Boha, aby ste vedeli rozlíšiť, čo je zlé a čo je dobré. Držte sa toho, čo je prospešné pre vás, pre váš spokojný, radostný život. Ste veľmi cennými darmi od Pána Boha. Ale musíte si uvážiť, že nie všetko je zlato, čo sa bliští. Žite tak, aby Pán Boh mal z vás radosť a potom aj vaši rodičia, aj blízki. Milí konfirmandi, ja vám prajem, aby ste sa naďalej držali viery, aby ste do toho kostola chodili takisto často, ako ste chodili doteraz. Buďte v živote skromní, úprimní a vytrvalí, lebo v živote nič nedostanete zadarmo. Brat Dozorca, ako by ste chceli našich konfirmandov, ktorí už sú medzi nami dospelými členmi cirkvi, povzbudiť? Drahí konfirmandi, dnes je vaša konfirmácia a dnes sľubujete pred Pánom Bohom vernosť a jemu aj poslušnosť. Aj on vám sľubuje mnohé, keď aj dnes, ale do budúcnosti vám bude pri vás stáť, bude vám žehnať a s jeho pomocou dosiahnete všetko to, o čom budete prosiť, tak ako to máme aj slúbené v písme svetom. Preto by som vám chcel popriať, aby ste zostali pri ňom
aby ste sa modlili k Hospodinovi a aby ste nasledovali nášho Spasiteľa Ježiša Krista.